Oldo Hlaváček, scenárista, zabávač, herec, moderátor, ale najmä nezabudnutelný rozprávač vtipov. Dlhé roky tvoril zábavnú dvojicu s Ivanom Krajíčkom, s ktorým si boli veľmi blízki aj osobne. Stvárnil množstvo postáv od sluhov, aristokratov po remeselníkov. Popularitu mu priniesla aj úspešná hra Na skle maľované. Ľudia si ho spájajú aj s úspešným zábavným programom Vtipnejší vyhráva. Debutoval v Barabášovom filme Tango pre medvedia v roku 1966. Má dvoch synov, obidvaja sa najskôr vydali v otcových šľapajách. Pre Olda Hlaváčka je rodina všetkým. Pyšný je aj na svoju vnučku Michaelu, ktorá je veľmi úspešnou slovenskou modelkou. Aj, aj, buvaj maličky, buvaj môj maličky, bo ti otnem nožičky, otnem ti nožičky. Hojda, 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 hoj, vyhodím ťa z pôjda. Hojda, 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 hoj, vyhodím ťa z pôjda. No a veš, veš, tak. 700-krát som spieval túto pesničku. To bolo krásne predstavenie, ktoré sme hrali 700-krát. A my sme boli stále v kontakte s Miškom Dočelovanským. Miško Dočelovanský hral Janošíka a ja som hral toho čerta. Stav to baraň. Jo, len teraz uvidia v divadle, že mám tú baranicu doma, aby z toho nebolo zle. Radšej ju odložím. Hops, choď za čertom. Tak. Malované na skle, to, my sme s Mišom stále hútali, v čom to tkvie, že to má taký obrovský úspech. Či je to tými postavami, že my s Mišom hráme tam, on Janošíka, ja čerta, či tým priťahujeme divákov. Alebo sú to pesničky krásne, alebo sú to kostýmy. Kroje tam ani neboli veľmi také výrazné. To bolo tak striedno všetko pripravené. A odrazu sa to začalo rysovať, takže tam prišiel choreograf, pán Ťapák, a ten odrazu z toho urobil perfektné predstavenie, že sú tam vynikajúce tance. A to nie je akože tými choreografickými voľakými prvkami, ale oni, tí tanečníci, skutočne prežívali ten dej tiež na javisku. Ustavične boli na javisku. Takže diváci videli, ako prežívajú to, keď Janošíkovi blížili, alebo ho zasa vynášali až do nebies, keď tam prišla smrtka. A neviem, tí tanečníci to skutočne všetko, tak tým sa to stalo tiež úžasne zaujímavé predstavenie. Miško Dočelovanský to bol veľmi zvláštny človek, vymýšľal všakovaké zmysly a nezmysly. No napríklad prišiel s tým, že prišiel na predstavenie Malovaného na skle a povedal, dneska sa už nehrá. Prečo sa nehrá? Lebo zistili, že Janošík bol Rus. Tak sa to ruší. No, ale... Tak to bol zase jeden z jeho vymyslov. No, odohrali sme predstavenie, samozrejme, hrali sme 700 krát. Jo, veľmi pekné predstavenie. Nech bude pri tebe celúčku noc, bo dlho za tebou strápené šlo. Nech bude po celú noc, bo dlho cez hory i doliny šlo. Ako prvá som vítal inšpektora, ktorý bol pozvaný ku nám do triedy. A vítal som ho a vítal som ho, takto ma učiteľka ma naučila. Hlaváček, keď príde pán inšpektor, my sa postavíme všetci a ty povieš, sme radi, pán inšpektor, že ste prišli. No tak pre mňa úloha nie je veľmi ťažká. Prišiel pán inšpektor, dvere sa roztvorili, vošiel donútra, postavili sme sa všetci a ja do pozoru. Pán inšpektor, sme radi, že ste prišli. No tak to bola u mňa 100% spoľahlivo odohraná úloha. Pán inšpektor odkázal z triedy, všetci sme sa postavili do pozoru a dnes išlo nám pre pána Jana, čo mám zasa povedať? Pán inšpektor, sme radi, že ste odišli. No tak tá učiteľka mi povedala, vieš čo, z teba nebude nič iného, len komediant. A mala teda svetú pravdu, pretože ako gymnazista, ja som chodil do učiteľského ústavu, tak tam sme nejaké divadelné krúžky nemali, ale v reálnom gymnáziu v Žiline mali divadelný krúžok, neviem prečo, Maxima Gorkého, ale bol to divadelný krúžok Maxima Gorkého. Ja som hrával s nimi. Perfektné niečo, úžasné. V Košiciach sme boli napríklad na súťaži s hrou Sniežik. Prišli sme do Košíc, všetko sme tam odohrali výborne, perfektne.
A niekto z Bratislavy, ja potom som sa dozvedel, kto bol na tom predstavení v Košiciach, zhliadol ma tam, videl ma tam. Asi o 3 týždne prišiel mi domov list. Milý Oldo Hlaváček, na základe sledovania vášho výkonu v Košiciach na celoštátnej súťaži sme sa rozhodli angažovať vás do súboru do dedinského divadla. Vo mne, no to je, Eiffelovka je malá veža, ako som ja narástol. Prestal som samozrejme chodiť do školy, lebo som mal angažma do dedinského divadla. To bol krásny pocit, to bol, no ale aj mamina, aj triedna učiteľka ma prehovorila, aby som zostal ja pekne ešte v škole, aby som dochodil, aby som zmaturoval, až potom, aby som uvažoval o dedinskom divadle. Ale v Žiline samozrejme bol ešte jeden veľmi zaujímavý, veľmi vzácný ochotnícky súbor a to bola ľudová scéna mesta Žiliny. No a dvaja z toho súboru žilinského, z tej ľudovej scény mesta Žiliny, Ivan Petrovický a Pišta Šugár, tí išli rok predo mnou, zmaturovali skôr a odišli do Bratislavy študovať Vysokú školu muzických umení, jeden režisér a druhý divadelnú vedu. A mne tam pripravovali pôdu, takže ja keď som prišiel, nahovorili ma, poď aj ty tam do Bratislavy študovať herectvo. Tak som sa rozhodol, idem aj ja. Prišiel som do Bratislavy na skúšku a zaujímavé na tej skúške bolo to, že porota sa radila. A bol tam Bordáč, pán Bagár. A pán Bordáč sa pýtal, Hlaváček, to je, ktorý to je ten Hlaváček? Lebo Bordáč mal rád vysokých, tenkých Janošíkov. A Bagár to zachránil, povedal, Hlaváček, no tak však to je ten vysoký, štíhly. Jo, tak toho berieme. A tam bolo veľmi krásne predstavenie, jedno absolventské, Prefíkaná vdova, perfektné predstavenie, Števo Kvietík, Igor Hravinský, Eva Poláková, Daňo Michaeli, Igor Galanda, všetko hrali v tom predstavení. Úžasná zostava to bola. A potom samozrejme sme s Milošom Pietorom, režisér Miloš Pietor a ja, sme boli okamžite vyslaní do Prešova po absolvovaní vysokej školy a v Prešove sme začali. Miloš Pietor tam okamžite inscenoval Sluhu dvoch pánov, Trufaldino. Hral som Trufaldina a tiež obrovské, krásne predstavenie. Na čo upozorním, z Bratislavy chodili diváci sledovať predstavenie Prefíkaná vdova do Prešova. Spolu hráme veľa predstavení, aj sme hrali a my sa už poznáme strašne dávno. Nebudem hovoriť o tom, keď sme boli mladí, čo sme robili, pretože to je samozrejme tajomstvo naše. A bol v divadle národnom už tedy veľmi slávny, keď ja som prišiel do divadla. Hej, láska je láska. Nobody gone! Počišu Kriste, to je. Nobody gone for me, I say! Aký say? Nobody gone for me, I say! Ty čo na mňa čumíš ako tela na noža? Keď mi nerozumíš, že ja ti nemôžem povedať, lesieš mi na nervy. To je šatnica číslo 42. V tom Hviezdoslavovom divadle, kde sme začínali pred 30-tými, 40-tými rokmi, veľmi dávno. Skrátka, a v tej šatnici bol šéf činohry, Ďurko Slezáček, potom Jožko Adamovič, Miško Dočolomanský a v neposlednom rade ja. No, ale šatnica to je také, čo ja viem, hniezdo hercov. My sme v tej šatnici, preto to spomínam, tú šatnicu, pretože v tej šatnici sme boli 40 rokov, všetci dokopy spolu. A to je už parádny kus života, spoločného života. Tu nasedával môj ocino, pán Hlaváček, tuto pri ďalšom stole Jožko Adamovič, ďalej Jurko Sarváš. Na druhej strane takto boli, tu na boli dva stoly, a tam sedel Ďurko Slezáček a Miško Dočolomanský. A ako dieťa
som bol vťahnutý do tohto procesu. Vďaka tomu samozrejme, že otec bol veľkým členom tohto súboru. A tento celý súbor, to bola taká jedna veľká rodina. To žilo mimo divadla, na javisku počas predstavení. Herci dokázali rozprávať o kuchyni, o varení. Tá rodina celá žila, jak som povedal, že niekde aj mimo tohto divadla. My sme sa stretávali na chatách po celom Slovensku. My sme tam ako celé rodiny sa stretávali. A je to niečo neskutočné. Mne to dalo strašne veľa do života. S Kronerovcami sme mali veľmi, veľmi dobrý a taký dlhý, veľký rodinný vzťah. Moje prvé kroky, nech je to kdekoľvek a kedykoľvek, smerujú vždy k vode. O nás, rybárov, pretože ja okrem toho, že som rybár, hrám aj divadlo, ale v prvom rade som rybár. Vždy pri tej vode cítim hudbu. Jedným veľkým učiteľom mojim, nielen v divadle, ale a priateľom, kamarátom i pri tej vode, pri rybačke, bol Jožko Kroner. S Jožkom Kronerom som ja pozažíval spústy krásnych chvíľ, vzácnych, až posvetných. Ja by som mal vlastne klačať, keď rozprávam o týchto príhodách s Jožkom Kronerom. Nielen, že ma naučil chytať ryby, ale naučil ma tie ryby pripravovať. Priamo v prírode, vonku, medzi dva kamene. No nie medzi dva, tie kamene samozrejme zohriali a potom sa tak nastavili, že tam bola vlastne taká piecka vytvorená a v tej piecke sme pstruj si opekali. Bolo to niečo vynikajúce, krásne, takže nielen to ma on učil. Okrem toho teda, že Jožko Kroner bol môj taký dobrý učiteľ, on ma naučil cestovať, chodiť, pohybovať sa po svete. Ale vo mne potom tak skrsla taká túžba cestovania. V aute. Veľmi rád som cestoval. No to bol, a prvé auto som mal požičané od Jožka Kronera. Od neho som mal prvé auto. Požičané. No tak a cestovali sme až do Talianska. Prišli sme so ženou do Talianska po tých všelijakých procedúrach, pasy, prísľuby, neviem čo všetko. A boli sme v Benátkach, tam sme tak obzerali všetko a parkovali sme kúsok od toho námestia, bolo také malé parkovisko. V aute sme spali. No, tiež úžasná vec. Tak sme tam leškali na parkovisku v Benátkach. A tak bolo asi 3 hodiny ráno, keď vedľa mňa moja žena. Šťuchol som pre Boha, čo je? Keď mne je smutno za deťmi. Smutno, zbalili sme všetko, sedadla takto nastavili, naštartoval som a do Bratislavy za detičkami. A táto taká súdržnosť medzi rodičmi a deťmi, zaplať Pán Boh, trvá dodnes. Žijeme spolu 58 rokov a za tie roky sme všeličo zažili, aj dobré, aj zlé, ale teraz máme všetko v poriadku, máme sa radi, detičky máme. Radi tiež. No, tak máme dve vnúčky, 3 vnúčky a 2 synov. Vnúkov. Aj 2 synov, áno. Filipko, ten skončil informatiku a informačné systémy. Olduško skončil na ekonomickej škole. Miška robí modeling. Čo, my máme svetoznámu vnúčku. Áno. Svetoznámu vnúčku. No a budeme prababka a pradedko, lebo teraz čaká bábo. A prežijeme a to. Ešte Lucia. Je ľudská, je, áno. A tá teraz vnúčka. Na budúci rok končí masmediálnu komunikáciu, lebo to volá. Áno, máme spoločné obedy, koľko razy, tu sa všetko oslavuje. Môžem povedať o dedovi, že bol veľký pedant, možno aj preto mal taký rešpekt, akože v mojich očiach. Už len keď sme sedeli za stolom, tak od nás vyžadoval, aby sme sedeli vystretí, nesmeli sme štrngať lyžičkami, lebo nie sme v kostole, vždy si človek musel zasunúť stoličku. Od stola sa odchádzalo, až keď všetci dojedli. A ja sa teraz napríklad v dnešnej dobe s takýmito vecami nestretávam. Ľudia mi nemôžem povedať, že mi prídu nevychovaní, ale tak ako som bola vychovaná od detka, tak mi to príde teraz až tak ľúto, že ľudia si aj to spoločné stolovanie nevážia, alebo teda respektíve, že odchádzajú od stola, jeden obeduje v obývačke, druhý v kuchyni. A my sme tak, detko nás tak ako rodinu držal pokop,
chápe. Tá prísna výchova to spočívalo v tom, že môj dedo bol vojak z povolania. Potom to ovplyvňovalo celú rodinu. Čiže my mu môžeme len a len ďakovať, že bol istým spôsobom na nás prísny. Ako na nás, ako na synov a ako na vnúčatá. Z pohľadu vnúčky, detka beriem ako veľkorysého človeka. Mám spomienky ako dieťa. Každé leto sme chodili na dovolenky s ním. Brával nás do Chorvátska. Takže je to veľmi veľkorysý človek. Svojský. Je to obrovská radosť mať samozrejme vnúčatá a vnukov, ktorými sa môžu rodičia popíšiť. A vnúčku Michaelu, tá nám robí radosť po celom svete. To je úžasné, keď sme našli časopisy v novinových stánkoch v Taliansku, Španielsku, kde na titulnej strane sme mali svoju vnúčku. No, tak tým sme sa píšili. Na schôdzi abstinenského krúžku hovorí rečník. Vážený, podľa môjho názoru, treba všetok alkohol vyliať do Dunaja. Zrazu sa zo sály ozve jeden hlas. Právne, právne, právne. Rečník pokračuje. Vidíte, sú medzi nami ľudia, ktorí ma chápu. Obráti sa na ten hlas a hovorí, priateľu, vy ste tiež abstinent? On hovorí, nie, ja som potápač. Ivan Krajíček, to je taký súputník môjho otca, tak s nimi tiež sme prežili veľa, veľa dovoleniek. Tie dovolenky, ktoré nám pripravoval, na ktoré sme chodili, tak začínali veľkou prípravou, mali celý itinerár, svoj program, presne nejaké rozpisy, bola veľká príprava. To sme chodili na dovolenky veľa rodín dokopy, mali sme také pár partií, ale pamätám si, môžem spomenúť tie dovolenky s Krajíčkovcami, so Slivkovcami. To boli dovolenky, na ktoré naozaj, ktoré mám stále a budem nosiť si v hlave až niekde do konca svojho života. Sú dovolenkári, ktorí chodia k moru a tam si kupujú rôzne predmety, suveníry, pamiatky. Ja si nekupujem, ja hľadám. Ja nájdem kameň a z toho kameňa aké krásne srdiečko. No to je zvláštny nález tiež. Našiel som v mori takéto srdiečko, ale neverili by ste, že v tom srdiečku vnútri tu, v tejto malej jaskynke, stojí postava kompletne oblečená v kostýme. Aha, toto je nádhera. Korfu. Pri mori sme sedeli, našiel som takýto konárik. Ježiško, kríž som vyrobil doma a takto som Krista ukrižoval tu doma. Dodávaš len, vy ma do toho nemiešajte. Čert, nečert, ale babskú neveru neznášam. Ja si pamätám predstavenia, síce to sa hralo na malej scéne, to bol Sluha dvoch pánov, potom jedno z najúžasnejších predstavení, Strach z pekla, kde hral s Jožkom Kronerom, potom Pokus o lietanie Radičkou, samozrejme na skle malované. No, bol to nespočetný rad veľkých hier. Keď chodil na estrády, na ktorých som sa niektorých aj zúčastnil, aj s Ivanom Krajíčkom, cestovali sme po Slovensku, tak otec, keď v podstate pripravovali nejakú estrádu, tak sa vsklbili v ňom všetky tie profesie. On si musel napísať scenár, on si musel pripraviť kostýmy, musel si pripraviť scénu, nosil taký jeden veľký kufor. My sme s Ivanom Krajíčkom sme sa vlastne, ťažko povedať, stretávali, lebo my sme spolu žili. Či som ja býval u nich, alebo Ivan býval u nás. Dokonca vyviedol aj to, že prišiel ku nám domov, ako domov prišiel a lahol si vedľa mojej ženy do postele. Ona chudierka. Až v poslednej chvíli to teda zbadala, že to nie som ja, že je to Ivan, začala do neho búšiť. No ale len zo žartu, samozrejme, to bol taký žart. My sme rodinné problémy spolu zažívali, ja som zažíval to, prežíval a cítil som to, čo Ivan má doma, čo mám ja doma, zasa Ivan cítil. Takže skutočne to bola obrovská spolupráca to bola, vynikajúca. A odvtedy, ako odišiel Ivan, ja som tiež odišiel, tak to bolo ako spovedomia. Takže
som na opustenom ostrove. Akože o tom nevie? No, z toho som ja zničený. Pozrite sa na mňa, úplne zničený človek. Ano, no? Ja celé noci nespávam, celé noci bdiem. Ja už o 5 ráno každú noc sa vyplazím pekne z bytu, no? Vyjdem von, pred dvere a zvoním na zvončeku až dovtedy, kým manželka nesiahne takto na buzík. V celej Československej republike bolo obľúbené rozprávanie gazdov Hlaváčka s Krajíčkom. Naozaj to bolo veľmi, veľmi populárna dvojica, ktorá Ivan rozprával takto. A ja som zase hovoril takto. Hrali sme tých gazdov a to bolo to veľmi zaujímavé v rozhlase. Pre rozhlas sme to niekoľko rokov pripravovali autorsky a aj interpretačne samozrejme. A čo je teda veľmi zvláštne, veľmi málo vtipov sa začalo rozprávať. Veľmi málo vtipov. Bola, kedy som prišiel na trh a už ten rozprával vtip, ten predávač mi rozprával, ja som jemu rozprával. Teraz prídem na trh a je tam také ticho, nikto, nič, nikomu. Do obchodu vola, kedy, keď sme prišli, už v tom obchode, v električke, v autobusoch, vo vlakoch. Tie autobusy sa hrkotali takto, ako tam sa vtipy rozprávali. Ja som sa dostal k vynikajúcim hráčom, hercom, spevákom, tanečníkom, muzikantom. Som sa dostal vďaka takej televíznej produkcii, ktorá vyrábala program Vtipnejší vyhráva. Vďaka tomu vtipákovi, ako sa už hovorilo, vtipák sa tomu hovorilo, som sa skutočne dostal do styku s ľuďmi, s ktorými som sa komediantmi, s umelcami, s ktorými som sa v živote nestretol. V televízii sa mi, okrem toho, aj autorskej samozrejme, dokonca som robil redaktora, mal som kanceláriu v televízii svoju, kde som pripravoval programy zábavné, televízne. Okrem toho mi ponúkli, že by som mohol dokonca aj režírovať tie programy. Tak som to skúsil, že som napísal scénár. Režíroval som ten program, nakreslil som, pokiaľ som vládal, som nakreslil aj dekorácie všelijaké, potom som i vyrábal tie dekorácie sám doma tými ručičkami, také všelijaké iluminácie a neviem čo, to som tam povymýšľal. A sám som v tom účinkoval. Odvysielal sa taký ten program a potom boli aktívy, neviem, ako sa správne volalo, to sedenie vedenia televízie. A na tom vedení televízie predseda strany povedal, tak toto je už trošku veľa. Napíše si to, hrá v tom, režíruje to. To je typický príklad kapitalistického vykorisťovania. Lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. Tieto hodiny sme mali ešte v byte, keď sme bývali na Trávnikoch, v trojizbovom byte, tieto hodiny padli. A čo s nimi teraz? Odniesol som tú ruinu, doslova vo vreci som ich odniesol k hodinárovi, ktorý si s tým nevedel poradiť. Až potom som povedal Miškovi, na jednom predstavni hovorím, Miško, vieš, ja mám také staré hodiny, čo s nimi? Ukáž, dones, prídem sa pozrieť, opravím. Aj sa prišiel sem pozrieť na tieto hodiny, na hodiny, však to boli triesky a sklo. A takto z nich Miško spravil takéto pekné hodiny. Ja som napísal rozprávku pre televíziu a tu sme robili v televízii, je tam určite niekde zaznamenaná. Lúpaj a fúkaj, tak ja som hral, už neviem ani čo v tej rozprávke, ale deti hrali, obaja, aj Ivo, aj Oldo, hrali v tej rozprávke. Takže nielen, že som im rozprával rozprávky, ale aj som im dožičil, aby si zahrali v televízii v rozprávke. Ale však okrem toho Ivo aj Oldo hrali v televízii. Oj. Môj brat ako 8-7 ročný hral hlavné postavy v Národnom divadle. Točil inscenáciu za inscenáciou. Ja som mával 15 predstavení mesačne. Tu, na tejto scéne. Som účinkoval vo viacerých predstaveniach. V divadle ja som mal väčší rešpekt pred otcom, ako keď tu sedelo tých 450 divákov.
Ešte som nebol ani na vysokej škole muzických umení a chodil som s ním robiť tzv. Estrády. Mali sme nacvičené nejaké scénky, plus ja som mal vlastné čísla, otec vlastné čísla a chodili sme po celom Československu. Nás oslovili ľudia, že bolo by dobre vrátiť naspäť program Vtipnejší vyhráva. Dokonca 2 roky sme každý týždeň vyrábali Vtipnejší vyhráva pre VTVčku. Chcem povedať, že tá značka meno Hlaváček je naozaj známa po celej republike, v Česku určite, dokonca určitý čas otec v Českej republike bol o mnoho populárnejší ako na Slovensku. A máme len takú perličku, že raz som dostal list, ako študent zo Spojených štátov od jedného kamaráta a on poslal iba adresu, že Oldo Hlaváček, Československo. A toto nám došlo domov. A túto značku Hlaváček musíme udržiavať a určite nemusíme pokračovať. Máme pokračovateľov, aj brat Ivo má krásne, populárne a slávne dcery. Ja tiež mám 2 krásnych synov a naozaj budeme tú značku udržiavať. Ja keď uvidím, tak už zastrelím, ak teraz zastrelíte tu kombise. Nasadíš. Co to robíš? Co to robíš? Lucien! Ty nebudeš svoj vásilky robiť odbehu! Utekáš! Kostan! Máme skoro aj spoločný vek, on vždycky ma o rok predbehne, ja si odkúkám jeho oslavu a potom ju robím ja. Ja mám taký je v ňom elán, že ho obdivujem, lebo nepotrebujeme žiadneho inštalatéra, elektrikára, všetko urobí sám. No. A proste každý deň musí niečo robiť a dá si taký plán, toto musím, hento musím. Teraz strechu chce malovať. Aké krúžky zaujímavé jestvovali, ja som bol vo všetkých krúžkoch. Robili taký krúžok, aranžerský krúžok, divadelný samozrejme. Ja som bol vo všetkých krúžkoch, takže ja som vždy na učení povedal, prepáčte, nehnevajte sa, ale ja mám teraz práve, máme, balujeme plagáty, ideme robiť tam niečo na dvore, budeme stavať múr. A to, ja som skutočne, takže ja som nemal čas na učenie v škole. A ja som hral divadlo, kde som len mohol. Napríklad rodičia odišli v nedeľu väčšinou, do poludňa odišli do kostola. Ja ešte maličky som mal takých 5-6 rokov. A zostal som doma pod perinou. Do istej miery som mal strach zostať doma sám. Ale pod perinou, to perina predstavovala skalu, jaskyňu, parník, pevninu, všetko tá perina splňala pre mňa, takže ja som už ako ten 6-ročný som hrával divadielko tam pod perinou doma, bolo to krásne. A do dnešného dňa si na to pamätám. A ja, milí rodičia, odkaz môj vám a detičkám, nech sa hrajú detičky, lebo každé dieťa, keď sa narodí a má 4-3 roky, keď má, už je herec. Kričí, skáče, búcha, upozorní na seba, chce, aby sme ho pozerali, čo stvára to deculo. To je už to je herecký prejav. Takže od decka všetci sme herci.